Ja som Nikoli Tata, tak ju zmlátil, že umelom spánku a doktore nám říkali, že či môže sa prebrať z toho, alebo neprebere. A srdiečko jej bije na 25%, buď je stále v kritickom stave. Takisto bola u nej ako mŕtve malé dieťa a mala nejakú operáciu, čo museli jej vybrať to malé babetko, čo mala v ruku. A takisto v kritickom stave, že zomrel ten malý v ruku. Chcel by som poprosiť ľudí, aby nám pomohli s tým patraním toho človeka, čo napadol moju dceru Nikolu. Nevieme stále nič o tomu pachateľovi, čo ju tak zmlátil. Chcem ľudí, aby nám pomohli v tom vedieť na toho pachateľa, likvidovať, že je on a také veci, že by ste dali vedieť policii pozdne.